Čaute, ahojte, ja som Martin Hruška. Študujem na STUčke, som pochádzam z takej malej ľubozvučnej dedinky Nové Zámky. Všetci po maďarsky. A čo som vlastne robil pred Salvesternom, tak... Mal som také hociaké brigády, som mal, asi ako každý. Robil som v podzemných garážach, robil som pre Regio, že takéto blbostičky, statistiky. A nebolo to také, že ma to nenapĺňalo. Tak som sa, preto som sa vlastne rozhodol pre Southwestern, pretože to bola dosť veľká challenge. Chcel som ísť vždy do Ameriky, proste jazyk sa, som sa chcel naučiť a chcel som spoznať nových ľudí. To bolo aj jedna z takých väčších dôvodov a neviem, aké sú ďalšie otázky.